Otec Walter sedel za stolom so svojou rodinou a večerali. Rozprávali sa a plánovali nový dobrodružný výlet. Padali tu rôzne návrhy a nápady. Prihlásil sa najmladší Daniel a hovorí: Navrhujem, poďme na výlet karavanom. Vyberieme sa do sveta a zastavíme všade tam, kde sa nám bude páčiť. To bude dobrodružstvo. A odkiaľ vezmeme karavan? Pohotovo zareagovala jeho sestra Sofia. To znie ako skvelý nápad. Karavan. Lenže Sofia má pravdu. Karavan nemáme. Zareagoval otec. Deti, pôjdeme na výlet autom a karavan si nakreslíme na papier. Navrhla mama. Deti neváhali, vzali pastelky a kreslili karavan. Otec odišiel do svojej pracovne a strávil tam niekoľko hodín. Na druhý deň skoro ráno odišiel a vrátil sa až večer. Zvolal rodinu s dobrou správou. Hej, deti, poďte rýchlo na záhradu. Niečo vám musím ukázať. Nadšene kričal otec. Deti spolu s mamou vybehli von a na ceste pred domom zbadali karavan. Nebol to ten najmodernejší karavan, mal aj nejaké škrabance. Ale kašľať na to. Bol to karavan. Super, super, my máme karavan. Tešili sa deti. Už sa neviem dočkať, kedy vyrazíme na prvé dobrodružstvo. Tešil sa Daniel. Prišiel víkend a v sobotu ráno sa rodina vychystala na výlet. Naložili karavan, pohodlne sa usadili a otec Walter naštartoval. Veselá nálada a pesničky ozvučili celý karavan. Jazda bola skvelá. Malého Daniela upútal zaprášený gombík na palubovke, ktorý bolo sotva vidieť. Opýtal sa otca. Oci, na čo je tento gombík? A prečo je celý zaprášený? Otec sa pozrel na gombík a rukou ho oprášil. Odrazu to bol lesklý červený gombík. Tak to netuším, k čomu slúži, odpovedal. A len čo to dohovoril, Daniel stlačil záhadný gombík. Nie! Čo to robíš? Nevieme, na čo slúži! Preľakol sa otec. A skôr ako to vyslovil, celý karavan sa začal otriasať a krútil sa dookola, ako by ho pohltilo tornádo. Farebné záblesky obtekali celý karavan, ktorý sa začal zmenšovať. A v priebehu niekoľkých sekúnd sa celý karavan zmenšil tak, že nebol väčší ako mucha. Čo sa to stalo? My sme sa zmenšili! Tešil sa Daniel so Sofiou. Otec spolu s mamou nechápavo krútili hlavami. Čo sa to vlastne stalo? Keď tu zrazu zafúkal vietor a karavan vzlietol. Otec pohotovo schmatol volant a snažil sa s karavanom letieť. Oci, pozri! Tam je včelí úľ! Ten je ale obrovský. Poďme sa tam pozrieť! Navrhla Sofia. Otec s mamou neprotestovali a namierili karavan smerom k úľu. Cez malé dvierka vošli dnu. Malý karaván zaparkovali uprostred úľa. Tá krása im vyrazila dých. Po stenách boli tisíce malých otvorov, ktoré usilovné včely plnili medom. V strede, na samom vrchu, bol obrovský orchester, na ktorom hral starší trúd. Mal dlhý čierny smoking a na ňom žlté guľôčky. Jeho nádherná melódia dodávala včelám úsmev, vďaka čomu dokázali vyrábať sladkú chuť menu. Pod orchestrom bola malá stolička. Vlastne to bol trón, na ktorom sedela kráľovná, odetá v žltých šatách, s čiernymi guľôčkami a s korunou, zloženou z lupeňou margarétky na hlave. Kráľovná zišla zo svojho kresla ku karavánu a prihovorila sa. Ahoj návštevníci, vítam vás v mojom kráľovstve.
Ďakujeme, máte to tu naozaj úchvatné, prehovorila mama. Kráľovna zabzučala na jedno zo svojich včiel, ktorá jej doniesla malé hrudy sladkého medu. Nech sa páči, vezmite si náš najlepší produkt a vychutnajte si ho, ponúkla kráľovna. Rodina neodmietla, vzala si med, poďakovali sa a nasadli do karavánu. Odchádzali celí nadšení. Vyliezli z húľa a po dlhom steble trávy sa spustili na zem. Brodili sa karavanom v hustej tráve, keď tu odrazu otec prudko zabrzdil. Pred nimi bola totiž obria ulita slimáka. Všetci vystúpili a obdivovali slimačiu ulitu. Teda tá oproti ním bola naozaj veľká. Aha, pozrite sa, na ulite sú dvere, zaklopeme, hovorí Daniel. A tak aj urobili. Zaklopali. Dvere sa otvorili a vo dverách stal slimák. Ahoj, priatelia, ako vám pomôžem? Opýtal sa. Otec mu vysvetlil, že len boli zvedaví, ako to vyzerá v jeho dome. A tak ich slimák pozval dnu na čaj. Rodina sa usadila na malé mäkké pohovky. Hlavy sa im otáčali a obdivovali slimáči dom. Špirálovitý dom bol znútra vyzdobený farebnými obrazmi. To maľujete vy? Tie obrazy? Opýtala sa mama. Ó, áno, všetky maľujem ja. Keď chodím po lúke či po lese, rád chodím pomaly a vychutnávam si krajinu, ktorú potom kreslím a vytváram tieto obrázky. Odpovedal slimák a vzal zo pár obrazov zo steny a daroval ich rodine. Veľmi sa potešili, dopili svoj čaj a poďakovali sa. Nasadli do svojho karavánu a pokračovali vo svojej ceste. Ale strhla sa búrka a na zem začali dopadať gigantické kvapky. Oproti nim boli tie kvapky naozaj veľké. Musíme sa rýchlo niekde schovať, kričal otec a kľučkoval karavanom pomedzi kvapky. Á, tam! Ten obrovský kopec! Schovajme sa v ňom! Vidím tam množstvo tunelov, do ktorých môžeme vliesť, ukazovala mama. To nie je kopec, ale mravenisko, doplnila Sofia. Naozaj, bolo to veľké mravenisko. Vošli dnu a dlhou chodbou sa dostali až do priestrannej miestnosti. Bol tam asi 1 000 000 mravcov, ktorí niečo nosili. Každý z nich mal niečo v rukách. Rodina vystúpila z karavánu a s otvorenými ústami pozorovali pracovitých mravcov. Bol tam hluk ako na vlakovej stanici. Niektoré mravce kopali nové tunely, ďalšie zhromažďovali potravu na jednu velikánsku kopu a iní zase oddychovali. A takto sa striedali. Tu sa k ním jeden pristavil. Na hlave mal príľbu a v ruke krompáč a lopatu. Ahoj, nezablúdili ste? Opýtal sa ich. My sme sa len chceli schovať pred dažďom, odpovedá mama. Skvelé! Tak tu máte príľby a krompáče a môžete začať kopať nový tunel, hovorí mravec a vložil im do rúk čakan a na hlavy príľby. Rodina im pomohla s prácou. A keď odchádzali, čakany vrátili mravcom a nasadli do karavánu. Vyšli von z mraveniska a na hlave mali stále mravenčie príľby. Mravec, ktorý bol na stráži, im zakričal: Nech si príľby nechajú na pamiatku, ako darček. Nasadli do karavanu, stlačili červený gombík a opäť sa roztočili. Začali šľahať farebné záblesky a zväčšili sa do pôvodnej veľkosti. Wow! To bol ten najlepší výlet! Nazreli sme do včelieho úľa, do slimáčieho domčeka, aj do mraveniska. Nadšene opisovali svoje zážitky Sofia s Danielom.